Dni hispánskej kultúry je názov akcie, ktorá v súčasnosti prebieha na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. V rámci nej sa odohrala beseda s veľvyslancom španielského kráľovstva v univerzitnom tvorivom ateliéri študentského domova Nitra. Veľvyslanec prednášal na tému význam a funkcie veľvyslanectiev španielského kráľovstva a značením odpovedal na zvedavé otázky študentov. Yeah.